Ľudia, ja som, viete čo urobil? Ja som urobil YouTube po Doors 2 Šimonom týmto tu a ja som nepustil hlas. Že môj, že čo ja rozprávam. A ja som myslel, že som to pustil. A kde je Šimon? Že som to pustil, ale nie. Ideme teraz hrať, neviem čo to je za hra. Ale potom možno zahrajeme Doors. Tam je Šimon. No ideme. Slašne žlté, dobre, ja slašnem, choď. Parkour Pro. Jak som sa vystrašil. To je veľká... Čo? Tu stav? OK, mi pomohli. To je dobré. Black or white? Black. White, he. Po anglicky aspoň niečo. Dobre, sme to prešli prvé kolo. Poďme. Čo toto je? White open i white. Hviezdička. A kde išiel Šimon? Šimon! Išiel asi do dvojky. Šimon tam už prechádza. Poď Šimon, dávaj. Takto. Oj, ej, Šimon. Díky. Teraz ja idem po green. Nie. Dobre, aj tak sme skapali obidvaja. Teraz ty to drž. OK. Choď. No, kde je Šimon? Šimon zmizol. Nie. Ideme sa kúknúť, kde je. A takto ľudia, že Šimon, on teraz nehraje nič, ale teraz je hra ako ja, ale teraz nehrajem nič. Možno zahrajeme Doors, alebo ja neviem. Takže Doors možno bude v druhej časti, alebo ja neviem. Viete, no sme v novom kole, čo Šimon vymyslel. Nebudeme robiť takto, ale ideme spolu. Oj, to kde som? Dobre, ale viete čo? Ľúto, mi bolo veľmi pekné. Viete, ako bolo pekne ten... To čo bolo? Ja mu napíšem teraz, poď Doors, možno zahrajeme. On mi napísal čau, ja mu idem napísať, poď Doors 2. Nie ľúto, Šimon napísal čau spať, lebo už je veľmi veľa hodín. Ako vidíte, 21 hodín a 28 minút. A išiel spať. No tak asi zahrajeme si sami Doors jednotku, lebo ja Doors neviem mať dvojku. Doors, ale to bude už v druhej časti. Tak čaute. A teraz. Prepáčte, že som nevedel nič porozprávať, lebo som sa zamyslel, lebo Šimon nehraje. No, takže teraz. Ja neviem, či dám videjko bez hlasu Doors. Možno dám, možno nie. No tak čakajte.